Milý muž, keď žena s tebou nechce spať, tak je na čase si uvedomiť, že lopta je na tvojej strane ihriska. Je na čase si uvedomiť, že keď ženy niečo nebaví na mužoch, tak prirodzene strácajú chuť na intimný styk a prirodzene sa vytráca zo vzťahu tá živosť, tá vášeň, čo bola dakedy. Je úplne prirodzené a máme to tak asi všetci, že na začiatku vzťahu je všetko krásne, lebo sa spoznávame, každý dotyk, každé pohľadenie, každé pozretie do očí, všetko nám proste funguje. Potom prídu deti, prídu starosti, hypotéky a tak ďalej. A aj tá intimita má určitý vývoj a pod vplyvom tých starostí sa nám prirodzene otvárajú rôzne programiky, vstúpame si navzájom na rôzne gombíky a je potrebné to riešiť. Ja by som sa chcel dneska pozrieť len na jeden z tých možných problémov, keď sa vytráca vlastne vo vzťahu intimita. A nemyslím tým teraz iba sexuálna, ale celkovo intimita. A ten problém je, že žena stráca vlastne od toho muža záujem. Ani nie, že by ho prestala ľúbiť, alebo že by sa prestala o ňu starať, alebo že by proste bol tam nejaký závažný problém, len skrátka nevie prečo, pretože sa s tým stretávam na rôznych kruhoch, na konzultáciách, na rozhovoroch so ženami, že nevedia to úplne definovať a nestratili od toho muža záujem, neľúbia ho menej, neprestal sa starať o nich, ale skrátka tam niečo vlastne vypršalo. Niečo tam chýba a prestávajú akoby baviť. Teraz hovorím vlastne k mužom a povedal som, že lopta je na vašej strane ihriska, tak je dobre si uvedomiť, že čo s ňou budete ďalej robiť. V prvom rade myslím si, že je najdôležitejšia vec to, že ako ja sám si viem zahrať na tej mojej strane ihriska tak, aby ma to bavilo a tak, aby som vedel odohrať tú loptu vlastne naspäť. Nemôžem čakať, že lopta letí na moju stranu ihriska a ja zavolám si ženu a poviem, počúvaj, tak ako to budeme odbíjať? Dáme to tam alebo dáme to tam? Žene a nielen žene sa páči to, keď vidí na mužovi, že je tvorivý, že je hravý, že je dravý, že je živý, že ho niečo baví a že tú loptu si vie užiť, vie ju nahrať spoluhráčovi, vie zasmečovať a vie sa tešiť z toho, že získal nejaký bod, alebo vie vypustiť emóciu z toho, keď niečo pokazil a dal loptu do autu. Takže toto je za mňa najdôležitejšie, že pozrieť sa vlastne na seba, na svoj život, ale osobitne od partnerského života, že akým životom žijem ja sám v tom partnerstve. Čo robím, čo ma napĺňa, čo ma baví, čo ma inšpiruje. A keď zistím, že chodím len do práce, zarábam peniaze a starám sa o rodinu a všetko nejako tak postíham, aby som potom niekde sa vyvalil na gauči a konečne mám nejaký ten pokoj. A nie je tam žiadna tvorba, nie je tam žiadna kreativita, tak prirodzene tú partnerku to nebaví. V partnerskom vzťahu je to podobne ako v tanci. A pokiaľ sa žena posunie a viem, že moje videá pozerá veľa žien, ktoré okrem toho, že sa fintia a vedia dobre variť a postarať sa o deti, tak majú aj duchovnú hĺbku trošku inak rozvinutú, ako povedzme väčšinová populácia. Čiže pokiaľ sa žena niekde posunie, ako keby od toho partnera odišla, že oni boli niekde spolu a ona zrazu, povedzme, tancovali si spolu, bavilo ich to na začiatku toho vzťahu a ona teraz zistila, že ešte taký tanec a ešte taký a ako keby odtancovala od neho ďalej. Tak teraz nie je jej úloha, aby sa vrátila naspäť a všetko ho to učila a tak toho kopala, aby sa k nej posunul.
Jej úlohou je naďalej tancovať v tom jej rytme života a v tom, ako ju to baví a naplňať si tú hĺbku aj duchovnú, aj nejakú s presahom do vecí, o ktorých sa bežne povedzme nebavíme v práci alebo v autobuse niekde alebo na zastávke, ale aby cítila, že ten život ju baví a ona stále vlastne rastie a ten muž, keď je tu dole, stále si ide tie základné kroky a ona je niekde hore, tak nie sú spolu. Ju to tu baví, jeho to tu možno, že baví, alebo si myslí, že ho to baví, ale oni, keď chceme byť partneri, tak potrebujeme rásť spolu. A tá cesta k tomu, aby sme rástli spolu, je to, že pokiaľ jeden, a prirodzene vždy je to jeden, že ktorý viacej akoby napreduje a ja neviem, rozvíja sa a bavia ho nové veci a ja neviem, rôzne zdroje čerpá informácie, zaujíma sa a tak proste žije, tak jeho úlohou je to naďalej robiť. A robiť to tak dobre, že ten druhý, keď to uvidí, tak sám bude chcieť za tým prvým partnerom vlastne dotancovať, aby mohli tancovať spolu. Jasné, že nebudú robiť tie isté tance. Žena si robí svoje, muž si robí svoje, ale rastú vlastne spoločne. A keď sa zase stretnú, tak potom možno na určitý čas zase muž bude vyššie a zase žena sa k nemu dotancuje. A takto to vlastne v tom živote chodí. Pokiaľ je niekto dlhodobo na tom, že stagnuje, hej, keď niečo nerastie, tak v prírode je základný princíp, že buď niečo rastie, alebo to zomiera. Neexistuje, že to zastagnuje. Hej. Takže keď niekto nerastie neustále, tak prirodzene ten druhý z neho môže mať pocit, že on tam akoby pomaličky zomiera a že nikam sa neposúva. A to nie je atraktívne pre ženy. Žena nepotrebuje od muža, aby jej všetko splnil, aby bol len spoľahlivý, len bezpečný, len zabezpečil rodinu a tak ďalej. Ale žena potrebuje od muža inšpiráciu. Ona potrebuje aspoň v nejakej oblasti v živote cítiť to jeho líderstvo. Že teraz on niekam ide, niečo baví, niečo vymyslel, hej, a on ma tam zavolá, ja tam môžem ísť, alebo ja sa ho spýtam na to. Čiže ona potrebuje cítiť, že ju to ťahá za tým mužom. A keď toho muža bude zo spodku len kopať stále dopredu, tak tam ju neťahá nič. Tam ona vlastne len tlačí a tlačí. Takže prirodzene, a samozrejme platí to aj naopak, my potrebujeme cítiť v tom vzťahu obidva tie póly. Jasné, že príde situácia, že občas niekde akoby potlačím toho partnera, že ho tam dokopem a on potom zistí, aj to bolo toto super a ide sám. Ale potom zase musí prísť situácia, že cítim, že on ma ťahá niekde. Hej. To je ako v tanci, keď sa držíme za ruky a točíme sa vlastne do kruhu, tak tam cítime, že sa môžem uvoľniť, lebo ten druhý vytvára vlastne ten protiťah a navzájom sa vlastne držíme a z toho máme obidvaja dobrý pocit. Keby to niekto na silu držal a točil toho druhého, tak ten jeden je vlastne unavený a ten druhý je vlečený vlastne tým prvým a nevie, či pôjde tak, či tak. Nevie, kedy ho pustí, kedy odletí. Takže toto je za mňa dôležité a ešte je tam taká vec, že keď to jeden z tých partnerov, dajme tomu teda teraz, že je to žena, je viac napred a prirodzene ženy jednak majú trošku náskok v tejto oblasti prebúdzania sa v tej oblasti vedomejšieho života, duchovnejšieho, alebo ako by som to nazval, proste plnejšieho, celostnejšieho života a ako muži, lebo skôr začali sa venovať tým ženským kruhom, objavovať, čo je to tam vlastne v nich, čo sa to v nich deje. A potom s určitým oneskorením vlastne začal trend aj tých mužských kruhov, že aj muži začali hovoriť o tom, zdieľať o tom, čo sa im deje, čo prežívajú
a tak ďalej. Ale prirodzenejšie je to samozrejme pre ženy aj z pohľadu toho, že sú bližšie k prírode, či chceme, či nechceme, cez ich ženské cykly a cez všetky tie veci, ktoré žena nemusí si tvoriť, ona to má vlastne prirodzene. A muž v dnešnej dobe je viacej pod vplyvom toho, že je tlačený tým životom, akým žijeme, odpájať sa vlastne od prírody a tým pádom odpájať sa od samého seba a žije v nejakých šablónach a proste to plní a môže sa stať, že zistí, že on vlastne nevie, čo chce, alebo naopak, že je veľmi taký tvrdohlavý a musí to byť len po jeho a zase tam nemá žiadny akoby posun naľavo napravo a ide si nejakú svoju linku. Takže to sú veci, ktoré sú pre mňa veľmi dôležité a myslím si, že nie je to žiadne, že by sme sa ponižovali pred tými ženami v prípade, že tých žien sa na to spýtame. Veď využíme tie ženy, ten ich potenciál, to ich napojenie a tú ich väčšiu blízkosť prírode na to, aby sme čerpali informácie, že čo sa deje u nás vo vzťahu, čo vidíš na mne. Pokiaľ to muž sa takto spýta, tak ja nepoznám ženu, ktoré by záležalo na tom vzťahu, že mu to nepovie. A možno nebude so všetkým súhlasiť, možno ako mu to bude hovoriť, sa zapne do nejakého, že ja nie som dosť, alebo nejakej inej jeho témy, ale minimálne to bude od nej počuť. Bude to počuť od človeka, ktorý mu je najbližší v tom jeho živote, lebo s ním je dennodenne, s ním má otvorené srdce. Takže za mňa to nie je žiadna hanba, keď vidíme, že vo vzťahu nám to začína nejakým spôsobom škrípať, že sa spýtajme navzájom. Dajme si 5 minút, 10 minút, 15 minút pred spaním, navarme si čaj, zapneme si sviečku, vypneme mobily, telky a poďme sa spýtať, poďme sa rozprávať o tom. A to sú veci, ktoré dakedy dávno sme to robili prirodzene, lebo proste nebol ten virtuál, hej, ale teraz sme všetci pod obrovským tlakom a obrovským lákadlom toho, že vezmem ten mobil a si tam scrollujem, nájdem si niečo zaujímavé, pozriem si šport, zaujímavosti a tak ďalej. A visím tam na tom a ten môj skutočný život, ktorý čerpá vlastne z toho, čo momentálne sa mi deje, sa mi stráca. A tým pádom vlastne nie som tvorca toho života, som len konzument. A to prirodzene pre tie ženy nie je atraktívne. Takže prvý krok k tomu, myslím si, že asi jeden z takých najlepších je začať od seba. Začať na tej vlastnej polovičke ihriska a pozrieť sa na to, ako si ja viem zahrať s tou loptou, ktorá momentálne ide ku mne. Čo s tou robím. Aby to nedopadlo tak, že letí ku mne lopta a ja volám ženu, že poď si so mnou prihrávať, lebo ty najlepšie vieš, ako to máme dávať. Hej? A naopak, aby to nedopadlo tak, že ja odohrám, prebehnem na jej stranu ihriska a ešte ju budem diktovať, ako to má ona odohrať a ešte ju vlastne zglbem, že to dáva zle. Áno, každý v tom živote máme svoj priestor. Každý si ho potrebujeme kultivovať, rozvíjať, lebo bez toho ja nemám čo prinášať do toho vzťahu. Ja nemám čím obohatiť ten vzťah a nedá sa chápať vzťah tak, že ja sa tu nejako veziem, tak máme tie deti, máme dom a nejako máme práce, chodíme, občas ideme na nejaký výlet a je to všetko v pohode. Nedá sa dlhodobo viesť len tak vo vzťahu bez nejakej tvorby a čakať, že pre toho partnera budeme atraktívni. Proste nebudeme. Je to úplne normálne, prirodzené. A s týmto súvisí možno ešte jedna vec a to je to, že keď si zamieňame ten partnerský vzťah za závislosť jeden na druhom, tak to je zase, že ten partner tam necíti žiadny ťah, ale naopak ťah smerom dopredu, ale cíti ťah, že ho ťaháme vlastne smerom dole.
že tam niekto na ňom visí. Že neustále sa pozerá na toho druhého, čo robí, ako mu je, čo má on robiť, sa pýta. A ten druhý partner môže mať potom dojem, že veď ale ja tu necítim žiadnu inšpiráciu. Ja tu necítim žiadny progres, žiadny ťah, žiadny smer, kadiaľ ten druhý chce ísť. Že keď ja len visím na tom partnerovi, aj keď sa to môže navonok zdať akoby pekné, že ja plním všetky tie požiadavky, aby tomu partnerovi nič nechybalo, ale po určitom čase paradoxne tej žene v tomto prípade, keď to takto hovorím, sa môže potom zdať, že no ale ja tu mám ako keby ďalšie dieťa. A prirodzene, keď si konštelačne zahráme matku a syna, tak v tomto type vzťahu nemôže vznikať žiadna vzrušivosť, žiadna chuť na intimitu. No, tak asi toľko. Samozrejme, tá téma, to, ako som to začal, že vytráca sa nám vo vzťahu intimita, má niekoľko tých úrovní a niekoľko možností, kde môže byť vlastne ten problém. Ale určite nikto nepokazí, keď sa pozrie v prvom rade na seba. Ako mňa baví môj život. Ako mňa vzrušuje v úvodzovkách môj vlastný život samého so sebou. A od toho môžem začať. A až keď toto nejakým spôsobom rozlúsknem, tak potom sa môžem pozerať na ten partnerský život. Tak vám prajem krásne dni, šťavnaté a vzrušivé. Ahojte.